mať, ale tak ono nepočuje, keď sa postaví. Takže ja sa volám Ivica Kerdnaševičová, som z Bratislavskej Dubravky, som z podporného klubu Inklúzia na Bagárovej ulici a doteraz som sa venovala hlavne pekárskej dielni, kde som vyrábala oplatky a linecké pečivo a tak ďalej, ale teraz sa venujem textilným dielňam, ktoré sú v spoločenskej miestnosti, lebo som sa tešila na ostatných, ktorí tiež predávajú svoje výrobky. Chcela som vidieť, čo ponúkajú a chcela som vidieť usmiaté a šťastné tváre a plno ľudí. Nech majú radosť, nech vedia, čo robíme, že sme šikovní. Tak tuto predo mnou máte napríklad taštičku, ktorú som robila skoro 3 dni. Páči sa. Je to vyrobené z vlny. A princíp je taký, že najprv sa robí malý štvorček, potom väčší štvorec, až z toho vznikne takýto štvorec, na ktorý potom Hanka našila textilnú látku, dala gombík a z toho vznikla taška. Tuto som vyrobila kvetinky na pukačky z vlny, teda z bavlnky, pardon, aby si mohli dievčatka dať na vlasky dlhé. Toto je vlastne, to som robila kvetinky na paličky, alebo teda na špajgle, hej. A to som robila dvojice, aby na každej strane bola jedna kvetinka, hej. No a toto je vari najkomplikovanejšie, čo som urobila. To sú náramky, pričom som robila aj malé, aj veľké kvietky a prispôsobovala som a dbala som aj na farbu, aby to spolu ladilo, hej. Sama od seba nejak ma to napadlo, že proste niečo také vyrobiť a Hanka mi to tiež schválila, vedúca, takže toto som vlastne robila. Háčkovať ma naučila aj babička, ale aj sama som sa učila aj štrikovať, aj vyšívať. Chcela by som pokračovať tejto práci ďalej, to čo ma najviac baví. Niekde, keby sa našla takáto práca, alebo vykladať tovar v drogerii, to by ma veľmi